Vďačnosť. Pros len veľa. Ďakuj bez cieľa. Tak budeš prijímať a mať. Pokora. Táto vzácna, zriedkavá cnosť má jednu milú dcéru. Volá sa vďačnosť. Ak je spôsobom a podstatou matky zostať v skrytej tichosti, dcéra má zvyk priateľsky vystupovať do popredia a svojim svetlým leskom pozlátiť aj najtmavší kút. Zamyslení ľudia sú stále nevďační. Nešťastie, ktoré ich stretáva, zavinili podľa ich názoru vždy druhý. Šťastie, ktoré majú, prišlo pre ich vlastnú šikovnosť. Vďačnosť je obranná zbraň proti malomyselnosti a skľúčenosti. Siahni po harfe, Dávid, keď sa chce ozvať temný duch nespokojnosti a malomyselnosti. Zaspievaj chválospevy, ty, sluha Boží, ako to raz urobili Pavel a Sílas, keď ťa v polnočnej hodine obklúčia múry väzenia. Spomeň si na predošlé dôkazy Božej zázračnej pomoci, keď ti hrozia nové nebezpečenstvá. Myslí na to, čo môže všemohúci, ktorý ťa stretáva v láske. Buďte vďační vo všetkom, hovorí nám Božie slovo, pretože všetko musí slúžiť k najlepšiemu tým, ktorí milujú Boha. Na povzbudenie nám môže poslúžiť niekoľko jednoduchých príkladov. Myslím na jednu vzácnú staršiu ženu, ktorá by mohla byť uvedená ako príklad pre udatne znášané utrpenia, ale ktorá ešte celkom obzvlášť vynikla vďačným zmýšľaním, ktoré si zachovala napriek bolestiam a skúškam všetkého druhu. Nikdy ju nebolo počuť nariekať. Nikdy nehovorila o sebe a svojich utrpeniach. V skrytosti aj plakala. To vedeli tí, čo pri nej stáli blízko. Ale väčšina ľudí videla len jej miernu tvár a žiariace tmavé oči, ktoré vydávali svedectvo o vnútornej sile, s ktorou staručká trpiteľka niesla svoje bremená. Na zvláštnu prosbu písala jednej blízkej príbuznej podrobný popis o 35-ročnom priebehu jej choroby. Svoju správu uzavrela celkom stručne slovami. Ako môžem Bohu dosť ďakovať za všetku jeho pomoc? Niekoľkými ťahmi by som chcela naskycovať obraz jedného starého milého brata. Bol známy ako presvedčený verný svedok Pána Ježiša Krista, pre ktorého v skorších rokoch znášal výsmech a prenasledovanie. Ale pre nás, ktorí sme ho spoznali až neskôr a až do vysokého veku sme ho smeli často obklopovať, nebola žiadna črta jeho bytosti taká žiariaca a taká príťažlivá ako jeho vďačnosť. Priateľská ohľaduplnosť, dôkaz Božej vernosti a ľudskej lásky ho robila tak šťastným ako malé dieťa. Spriateľená ruka mi tento dojem tak dôrazne potvrdila, že si nemôžem odoprieť uviesť tu príslušný list. Áno, ty si správne povedala, že náš otec je typom detskej bohatej vďačnosti. Aký potešujúci prejav toho bol pri každom novom podnete.
Keď človek smel stráviť v lete cez prázdniny niekoľko dní s ním, požíval nádhernú Božiu povahu v plnosti. Svietilo slnko, bol nadšený ho farebnými a svetelnými účinkami. Pršalo, bol zase veselý a tešil sa z kontaktu s ľuďmi, ktorí ho obklopovali. A toto pokorné, vďačné zmýšľanie si uchoval až do posledného dňa svojho pozemského života. 19. februára 1885 slávil v kruhu svojich detí 83. narodeniny v telesnej slabosti, ale so srdečnou vďakou voči Bohu. Povedal: Mojou zásadou vždy bolo, že mi je všetko dobré tak, ako to Boh zariadí. Bol unavený a zavčasu si lahol do postele. Náhle začulo zvuk hudobných nástrojov. To prišiel chor mládežníckeho združenia, aby mu k slávnosti jeho narodenín zahrali niekoľko piesní. Milého otca toľká láska hlboko dojala a povedal: O, to som si istotne nezaslúžil. A všetkým spohnutými slovami poďakoval. Radostne a vďačne sme sa onen večer rozlúčili, netušiac, že otec už nasledujúce ráno mal byť povolaný do nebeského otcovského domu. Bez smrteľného zápasu smel on, ktorý sa cítil ako chudobný hriešnik, zmierený Ježišovou krvou, zaspať ako dieťa na ramenách matky. Posledné slovo, ktoré sme prijali z jeho umierajúcich úst, bola vďaka za občerstvenie, ktoré mu poskytli. O jednej chudobnej trpiteľke, vdove, rozpráva jeden mestský misionár milú črtu. Vyhľadal ju v podkrovnej izbičke veľkého činžiaku vo veľkomeste, kde osamotená bývala. Počul o nej, ale nenašiel, ako očakával, nariekajúcu stiesnenú chorú, ale radostné, chváliace Božie dieťa. Na jeho súcitné otázky dala vo všetkej jednoduchosti odpoveď a napriek osamotenosti a nedostatku všetkého druhu dosvedčila. Mám za tak mnohé veci ďakovať, že častokrát dlho neprídem prosbám. Práve tak sa v jednom nemeckom veľkomeste stalo, že kazateľ zo Švajčiarska chcel vyhľadať príbuznú jedného priateľa a priniesť jej pozdravy. Našiel staršiu, veľmi zmrzačenú osobu, ktorá celý život nemohla chodiť. Len sa pohybovala na jednom pre ňu zhotovenom vozíku a pritom vedela urobiť najpotrebnejšie domáce práce. Opatrovateľka prišla na určité hodiny, aby vykonala ťažké práce. Ten deň, keď ju kazateľ navštívil, našiel ju v radostnom vzrušení. Očakávala malú spoločnosť chudobných žien, ktorým chcela ponúknuť kávu a koláč. Patrila k zväzu sestier v utrpení. Toto združenie zahŕňa viac ako 1000 chronických chorých a sprostredkúva prúd požehnania. Milá starenka bola vo svojich prípravách taká šťastná, tak prekypovala vďačnosťou za prednosti, ktoré požívala, že kazateľ hlboko dojatý svedčí. V
Chcel som svojou návštevou preukázať službu lásky, ale ona mi vykonala o mnoho väčšiu službu. Nielen Pánovi, darcovi všetkých dobrých darov, patrí horúca vďaka jeho detí. Je dôležité a pekné dosvedčiť vďaku aj ľuďom za priateľské služby, za činy a slová lásky. Ako veľmi svedčí nám, starým ľuďom, také vďačné zmyšľanie. Ako pomáha mladým niesť naše slabosti. Aj tu sa osvedčuje, že vďačnosť je dcéra pokory. Nezadržiavajme teda z istej ostýchavosti výraz našej vďaky, ale dovolme nášmu srdcu skutočne teplo pociťovať vďačnosť, ktorá nami hýbe, a našim perám dovolme, aby dali tejto vďake aj skutočne radostný výraz. To robí dobre iným i nám samotným. Prirovnali sme vďačnosť k voňavej rastline. Je to ale rastlina, o ktorú sa treba pozorne starať a ktorá, živená takouto starostlivosťou, je stále vzácnejšia a väčšia. Kto správne premýšľa nad Božími cestami, tomu nechýba predmet vďaky. Chvál Pána, tak napomína žalmista svoju vlastnú dušu, a nezabudni, čo dobrého ti urobil. Zvykni si tiež pozerať na veci zo svetlejšej strany. To pomáha ďakovať. Dvaja mnísi sa raz prechádzali v kláštornej záhrade a šli povedľa jednej vahadlovej studne, z ktorej sa práve horlivo čerpal. Aká nudná záležitosť, povedal jeden nariekavým tónom. Koľkokoľvek raz vyjde vedro nahor, vždy ho opäť vyprázdnia a treba začať od začiatku. Ej, brat, povedal druhý, mňa práve napadlo, aké pekné je to, že koľkokoľvek raz padne prázdne vedro dole, vždy znovu vychádza hore vrchovato naplnené. Ako často sa opakuje táto historka v každodennom živote takým alebo onakým spôsobom. Kde nespokojnosť vchádza a nachádza len nedostatok, vidí vďačnosť bohatstvo a teší sa z toho. Podobne to znie vo veršoch. Žiadne rúže bez trenia, nariekala som v slabých chvíľach. Pálili ma ohníky rán uprostred studníc šťastia. Dnes, nech sa búrka blíži, nech ma aj trene pichajú, pery mi vďačne volajú. Žiadny trň bez ruží. To je požehnanie srdca, ktoré sa naučilo ďakovať. Naučilo. Áno. Ako naše dieťa, tak sa musia Božie staré deti často iba učiť ďakovať. Ako často sa pýta otec, napomína matka maličké, ktorému dali dar. Ako povieš? Trvá to často dlho, kým sa malý človek naučí toto najzákladnejšie pravidlo slušnosti a kým zretelne znie jeho správne, samozrejme, ďakujem. Ako dlho to trvalo v
o mnoho hlbšom zmysle u mňa, u teba. Musela nás núdza učiť myslieť a ďakovať? Musela v záhrade nášho srdca kvitnúť najprv pokora, aby potom dozrelo sladké ovocie vďačnosti? V slnečnom lúči radosti nie je ťažké ďakovať, hoci na to aj tu príliš často zabúdame. Ale je potrebné, aby sme ďakovali aj za ťažkosti, za prekríženie našich plánov, za prečistenie, ktoré nás má viesť k dokonalosti. Prosili sme o pokoru. Boh nás vypočul cestou pokorenia. Cvičme sa tiež myslieť s vďačnosťou a nielen s bolesťou na minulé pozemské šťastie, aj keď nám podľa Božej múdrej rady vymizlo. Keď nás predišli tí, ktorých sme milovali a náš život sa stal osamelým a chudobnejším, predsa nám zostala nielen spomienka na vzácnych ľudí, ale aj požehnanie ich života. Nevrav, že sú ti stratení tí, čo šli pred tebou, aby dosiahli večný pokoj v dome pánovom. Tvoji sú vždy, hoci aj vytrhnutí ľudským ošiam. Teš sa s nimi z nebeského prúdu večného šťastia. Ty si ešte cudzincom. Oni majú pravú vlast. Teba trápia bolesti. Oni smeli zdravie nájsť. Pozri, čakajú ťa všetci tam v bránach nebeských. S tebou budú blažení, nie bolestne stratení. Najhlbšej a najsvätejšej vďake nás učí Božie slovo. A radostne ďakujúc Otcovi, ktorý vás hodnými učinil mať účasť na údele svätých v svetle, vytrhol nás z moci tmy a preniesol do kráľovstva svojho milovaného syna. V ňom máme vykúpenie, odpustenie hriechov. Kološanom, 1. kapitola, 12. až 14. verš. Vďaka mu patrí za nepominuteľné, nepoškvrnené a nevednúce dedičstvo, ktoré uchováva v nebi tým, ktorí sú Božou mocou uchvátení k spáse. Často začne veriaca duša až vtedy radosne prežívať milosť, keď sa odváži zo srdca za to ďakovať. Takto občas robíme, keď sa učíme v detskej izbe s našimi malými. Podávaný chlieb dávame až potom z ruky, keď dieťa povedalo svoje ďakujem. Ďakoval si už, milý kresťan, svojmu Bohu a Spasiteľovi z hĺbky srdca za jeho nevyslovný dar? Pred rokmi mi napísala jedna milovaná osoba uprostred mnohých starostí a núdze,
pekné slova. Radosť byť vykúpený je ako prúd, ktorý každé ráno znovu potečie mojou dušou a odplaví všetku mrzutosť, ktorá sa chce v duši usadiť do mora lásky Božej. Keď v života búrkach nádej pominie, keď je srdce starostiami stiesnené, spočítaj si dary, ktoré Pán ti dal. S prekvapením zistíš, čo pre teba má.